Milé dámy, vážení páni, vítam vás na tlačovej besede obyčajných ľudí a nezávislých osobností. Vláda priniesla do parlamentu novelu zákona o stavebnom sporení, o ktorej budeme dnes rokovať. Táto novela zavádza v stavebnom sporení také zmeny, ktoré výrazne zhoršia získavanie vlastného bývania, najmä pre rodiny v ekonomicky slabších regiónoch. Stavebné sporenie sa kvôli týmto zmenám stane prakticky nezmyselným a nefunkčným. Vláda tým zruší dlhoročný osvedčený nástroj sporenia na bývanie, ktorý využívali najmä rodiny. Tu si musíme pripomenúť podstatu stavebného sporenia. Cieľom stavebného sporenia je motivovať ľudí k pravidelnému sporeniu, odkladaniu si zo svojho príjmu na bývanie. Pravidelné sporenie je totiž odrazom finančnej zodpovednosti. A na to, aby si ľudia pravidelne sporili, boli vládou motivovaní a odmeňovaní prémiou. Tento nástroj spôsoboval totiž dve veci. Učil ľudí sporiť a správať sa finančne zodpovedne a po druhé vytváral pre ľudí finančný vankúš na budúce investície a výdavky spojené s nadobudnutím bytu alebo domu. Je to zároveň dobrá investícia aj z pohľadu vlády, pretože každé jedno vynaložené euro na štátnu prémiu stavebného sporenia sa do štátneho rozpočtu niekoľkonásobne vrátilo v podobe daní a odvodov zo stavebného sektoru. Vláda teraz prichádza s mechanizmom adresnosti. Adresnosť ako taká je dobrý nástroj, pretože prináša pomoc tam, kde je potrebná. V tomto prípade však bude adresnosť nefunkčná. Spôsobí, že ľudia, ktorí majú nárok na plnú výšku prémie, si ju nikdy nebudú môcť dovoliť, lebo zo svojho príjmu nebudú schopní nasporiť dostatočnú sumu na dosiahnutie plnej výšky prémie. Štátnu prémiu po novom nebudú môcť získať sporiteľia, ktorí zarábajú viac ako 1,3 priemernej mesačnej mzdy, teda nad 1240 hrubom, a aj ľudia, ktorí zarábajú o niečo viac, teda stredná vrstva z ekonomicky silnejších regionov, však majú rodiny a deti a potrebujú sa postarať o svoje bývanie. Ak navyše bývajú v regiónoch, kde je bývanie drahšie, musia, musia naň vynaložiť aj viac peňazí. Takýmto spôsobom, tým opatrením, ktoré zavádza štát, ich vlastne tlačí do toho, že jediné riešenie pre nich bude hypotéka a strácame tým rozmer sporenia a finančnej zodpovednosti. Teraz by som odozdal slovo nášmu ekonomickému expertovi Petrovi Kremskému, ktorý bližšie vlastne vysvetlí nepoužiteľnosť tohto mechanizmu, ktorý vláda v tejto novele prináša. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ako už spomínal Eduard Heger, stavebné sporenie má určitý zmysel v podpore bývania. Napríklad na Slovensku zhruba 85 stavebných úverov sa využíva na rekonstrukcie a obnovu bytov. Čiže nie sú to prostriedky, za ktoré si ľudia zvyčajne kupujú byty alebo stavajú domy, ale opravujú staršie domy, rozšírujú svoje bývanie, keď potrebujú pristávať izbu alebo zväčšiť bývanie, tak vlastne na toto to využívajú. Zmeny, ktoré navrhuje vláda, ktoré vlastne máme dnes v Národnej rade, prinesú to, že síce ročná suma štátnej prémie sa kozmeticky zvýši na 70 eur ročne. Je to tam vlastne zaokrúhlenie, doteraz to bolo 66 niečo. Zároveň sa vlastne fakticky zniží na polovicu, pretože už tá štátna prémia nebude 5 z celkového vkladu ročného, ale iba 2,5 Sporiteľ teda vlastne bude musieť za rok vložiť oveľa viac na účet. Po novom to bude až 2800 eur, doteraz vlastne to bolo iba 1300 eur na to, aby dostal plnú štátnu prémiu. V podstate našetriť takúto sumu je pre človeka s 1,3 násobkom priemernej mzdy takmer nemožné, najmä ak má rodinu. My sme sa pozreli vlastne, ako by to fungovalo v praxi. Keď sa tak niekde napíšu tie čísla, vyzerá to tak možno ešte ako tak dobre. Ale keď si to človek prepočíta, čo to urobí v praktickom živote s príjmom bežnej rodiny, s deťmi, ktorá doteraz vlastne mala pri rozložení vlastne tých vkladov na všetkých členov rodiny, nárok na 4x štátnu prémiu, tak sa pozrieme, že čo to urobí v praktickom živote a tam to spôsobí naozaj dosť veľké problémy. Takže toto je vlastne návrh vlády. Mikrofónu. Takže toto je vlastne návrh vlády a vládnej koalície. Po novom vlastne 1,3 násobok priemernej mzdy je zhruba 1240 eur hrubom mesačne, čiže viac ten človek nemôže zarobiť. Ak chce dostať štátnu prémiu, aj keby mal 5 detí, tak proste ani o euro viac. A táto rodina by musela vložiť vlastne mesačne 933 eur na štyri účty stavebného sporenia, teda rodina s dvoma deťmi, aby získali štátnu prémiu plnú a to je potom 23 eur mesačne. V podstate, keď sa na to pozrieme, aké majú príjmy, keď niekto zarába 1240 eur v hrubom mesačne, plus má manželku na rodičovskom príspevku, má dve deti, na ktoré dostáva daňový bonus a detské prídavky, vlastne ich, ich, čistý príjem mesačne je 1296 eur, čiže necelých 1300 eur. Z toho by mali 933 eur vložiť na stavebné sporenie, ak by chceli dostať plnú štátnu prémiu. Čiže vidieť, že to je jednoducho nemožné, to je nezmysel. Vládna koalícia vlastne vytvorila podmienky, pri ktorých limituje príjem človeka, sporiteľa, ale zároveň nastavila štátnu prémiu tak, že ak je takto limitovaný príjmom, nikdy ju nemôže získať. Jednoducho rodina, ktorá má 1300 eur mesačne v čistom, vrátane všetkých dávok, tak nemôže 933 eur dať na stavebné sporenie. Ak by to bola napríklad rodina, ktorá vloží 50 eur na každého člena, čiže spolu 200 eur mesačne, tak ročne si vloží na stavebné sporenie, teda po novom, 2400 eur a dostane celkovú prémiu 60 eur ročne. Hej, to je to, čo je naozaj realita. A e, napriek tomu vlastne štát tú prémiu znížil na polovicu. Vlastne z 5 na 2,5 V podstate my navrhujeme niečo iné. E, navrhujeme, aby niektoré z týchto veľmi tvrdých opatrení, likvidačných opatrení pre stavebné sporenie sa zmenili, neuplatnili. Navrhujeme, aby vlastne tá výška štátnej prémie naďalej ostala na 5 namiesto navrhovaných 2,5 To znamená, že v takejto rodine by stačilo vložiť 466 eur mesačne, aby získali 23 eur mesačne. Takisto navrhujeme, ak niekto zarobí viac ako 1240 eur, aby tento jeho príjem sa rozpočítal nielen na neho osobne, ale takisto na manželku a na deti. To znamená, aby tento limit 1,3 násobku priemerného mesačného príjmu sa ak má manželku, vlastne ak sú to manželia, tak aby sa zvýšil na 2,6 násobok ich spoločného príjmu. A ak majú deti, tak za každé dieťa, aby sa zvýšil o polovicu tej, tohto limitu, to znamená 0,65 násobku priemerného príjmu. Čiže táto rodina so štyrmi deťmi, vlastne by potom mohla mať celkový príjem do výšky 3,9 násobku priemerného príjmu. A podľa počtu detí potom vlastne by sa to hýbalo. Čiže vlastne chceme, aby sa neposudzoval žiadateľ alebo teda sporiteľ ako osoba, iba sám, ale aby sa posudzovala celá rodina, pretože ak máte rodinu, tak viete, že to nie sú moje príjmy a tvoje príjmy a detské prídavky, ktoré dostanú deti, ale sú to príjmy, ktoré prídu do rodiny a tá celá rodina vlastne s nimi nejako nakladá a takisto by majú nemajú spoločné, čiže nemá zmysel posudzovať sporiteľa samostatne, má zmysel posudzovať príjem rodiny ako celku a takisto vlastne potom na základe toho jej umožňovať dostať túto štátnu prémiu. Um. Považujeme za nerozumnú aj zmenu, že vlastne poberanie štátnej prémie by sa zrušilo počas čerpania medziúveru, pretože ak ten sporiteľ stále sporí na ten svoj stavebný účet, vklada tam peniaze, tak by mal vlastne dostať takisto aj štátnu prémiu. Je to úplne spravodlivá vec. Oceňujeme, že z návrhu vypadlo, vypadlo zrušenie možnosti poskytovania štátnej prémie pre deti do 18 rokov. To bola vlastne taká hrozba ktorá sa objavila v pôvodnom vládnom návrhu, nakoniec to z ňou vypadlo. Veríme, že sa to tam nakoniec nedostane ako nejaký poslanecký návrh v parlamente, pretože samozrejme, že to sporenie na deti je úplne legitímne a logické. Keď má rodina tri deti, tak potrebuje úplne inú veľkosť bývania, ako keď má jedno dieťa alebo nemá žiadne deti. Čiže myslíme si, že to naozaj je spravodlivé a má to zmysel. Na druhej strane súhlasíme s tým, aby sa našetrená suma nemohla použiť na nič iné ako na stavebné účely, teda ako doteraz, aby sa nekupovali za to autá a dovolenky, čiže dáva nám logiku toto zrušenie priateľských sporiteľov. Myslíme si, že ak to nakoniec niekto použije na niečo iné ako na stavebné účely, tak by mal vlastne vrátiť túto štátnu prémiu, ktorú počas sporenia dostal. Rád by som teraz odovzdal slovo pani poslanky Ane Verešovej, ktorá má na starosti rodinnú politiku v Olano, aby nám povedala na miesto týchto v podstate protirodinných opatrení, aké prorodinné opatrenia my máme v našom programe v oblasti bývania. Ďakujem za slovo. Tak naozaj tieto navrhované zmeny v stavebnom sporení prinesú v podstate iba prudký pokles záujmu o tento nástroj. Je to vlastne likvidácia fungujúceho produktu na získanie bývania, ale čo je dôležité podotknúť, pripomenúť je, že vláda nedáva žiadnu novú alternatívu, nedáva žiadne nové riešenia, žiadne nové nástroje na to, aby mladí ľudia mohli získať bývanie. Pozorujeme v susedných krajinách práve úplne opačný trend. Oni prijímajú viac riešení a viac opatrení na riešenie bytovej situácie rodín. Toto vyčitujeme vláde a chcem poukázať na to, že tento návrh hovorí o tom, že vláda smeru SNS a mostu úplne zabúda na rodinu. Netrápi ich demografická kríza, v ktorej sa Slovensko ocitlo. Naopak zhoršujú a komplikujú rodinám život odstraňovaním aj tých malých zvýhodnení, ktoré tu zostali z minulých rokov. Pre naše hnutie, obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, je rodinná politika a podpora rodin jednou z najdôležitejších hodnot a nedávno sme aj predstavili taký nový koncept rodinnej politiky pre Slovensko. Ponúkame tu 3x3 riešení na podporu a pomoc rodinám. Navrhujeme v nej práve opačne oproti tomuto návrhu z vládnej koalície. Navrhujeme z nej, pri nej zvýšenie podpory rodín v snahe zaobstarať si bývanie. Samozrejme aj služby a finančné zvýhodnenia. Napríklad rodiny s deťmi do troch rokov by mohli požiadať o odklad splácania úverov na bývanie bez sankcií. Ďalej by si mohli odpočítať zaplatené úroky z takýchto úverov z daňového základu a znížiť si tak dane za každé dieťa. Štát by mal podporiť aj výstavbu nájomných bytov, zmenových odpisovania režimu DPH a úpravou dotácií zo štátneho fondu rozvoja bývania. Ako som povedala, pre naše hnutie obyčajní ľudia nezávislé osobnosti je rodina veľmi dôležitá a preto vyzývame poslancov Národnej rady, aby pri novele zákona o stavebnom sporení podporili naše pozmeňovacie návrhy, ktoré z neho odstrania tieto protirodinné ustanovenia. Ešte by som poprosila kolegu Hegera, aby zhrnul všetky tieto návrhy, ktoré budeme podávať v plene. No dámy, vážení páni, tak dovolte mi na záver ešte zhrnúť vlastne to, s čím prichádzame, pretože pre obyčajných ľudí a nezávislé osobnosti je naozaj rodina veľmi dôležitá a to odrážajú aj naše pozmenujúce návrhy, ktoré práve tieto protirodinné vládne na riešenia odstráňa. Zabraníme tak vlastne zhoršeniu situácie s bývaním rodín a ich upadnutiu do chudoby. Ako prvé teda Olano navrhuje, aby ostala súčasná výška štátnej prémie na úrovni 5 ročného vkladu. Po druhé, Zároveň navrhujeme upraviť obmedzenie výšky príjmu tak, aby sa počítalo pre celú rodinu. To znamená, že v prípade manželov by sa do limitu započítali všetky príjmy rodiny a hranica by sa tak zdvojnásobila na 2,6 násobok priemernej mzdy. A po tretie, za každé dieťa do 18 rokov by sa potom hranica, táto hranica rodiny, zvyšovala o 50 čiže o 0,65 násobok priemernej mzdy. Pri rodine s dvomi deťmi by sa tak napríklad so svojimi príjmami nemohla prekročiť hranica 3,9 násobku priemernej mzdy. To by vlastne umožnilo tejto rodine lepší prístup, ako aj ukázal kolega Kremský na príklade, lepší prístup k štátnej prémie a podpore bývania pre rodiny s deťmi. Tieto pozmeňujúce návrhy samozrejme predložíme počas rokovania v druhom čítaní o tejto novej zákona. Nech sa páči vaše otázky. Danór nejak teatrí, mňa by zajímalo, či ste o tomto návrhu debatovali s... Z opozičnými stranami, či to bude mať nejakú širšiu podporu, alebo ako vidíte reálnosť vlastne vášho návrhu v plene? Tak najdôležitejšie samozrejme je koalícia, s ktorou budeme rokovať práve teraz počas prvého čítania, kde chceme aj predložiť tieto, tieto návrhy a uvidíme, teda ešte sme zatiaľ nerokovali s opozíciou, takže budeme sa o tom baviť práve v plene. Myslím si, že tá diskusia práve medzi ľuďmi, ktorí sa venujú financiám, je vždycky konštruktívna a dobrá. Okay. Ak nie sú ďalšie otázky, ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Pekný deň prajem.